Opäť sa blíži koniec mesiaca a teda mám možnosť prezentovať prácu nás projektových manažérov. Tento mesiac bol trošku náročnejší, hlavne ten dnešný deň. Na Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti, teda na zdravotnom stredisku, sme mali kontrolu z ministerstva zdravotníctva, ktorá zisťovala, či teda naozaj staviame tak, ako máme, teda podľa projektu, podľa dokumentácie a či aj fakturujeme to, čo už bolo vykonané. Kontrola celkovo prebehla dobre, boli tam nejaké menšie otázničky, ktoré si ale v následujúcich dňoch s ministerstvom zdravotníctva vysvetlíme a teda môžeme ďalej pokračovať v práci. V uplynulých dňoch sa nám takisto podarilo podpísať tretí dodatok s dodávateľom stavebných prác. Tento dodatok okrem iného o 30 dní predlžuje obdobie realizácie stavebných prác, to znamená, že stavebné práce podľa tohto dodatku budú dokončené v auguste tohto roka. S tým teda následne počítame, že do konca mesiaca augusta by mal byť ukončený celý projekt a teda od septembra by lekári mohli ordinovať všetci vo svojich definitívnych priestoroch. Takisto sa podarilo dotiahnuť dodávku zdravotníckej techniky. Technika už je objednaná a verím, že v nasledujúcich týždňoch, teda v najbližšom mesiaci, verím, že technika zdravotnícka bude aj dodaná. Aktuálne, zrovna tiež dnes a v najbližších dňoch, bude prebiehať aj montáž objednávacieho systému, ktorý bude sfunkčený tiež v priebehu mesiaca júl a teda bude opäť nejaká novinka alebo teda ďalšia možnosť zlepšiť komfort pacientov a bude možné sa k lekárom objednávať. Toľko k zdravotnému stredisku. Čo sa týka projektu Kaštieľa, tam sme v uplynulých týždňoch podpísali zmluvu na dotáciu s Banskobystrickým samosprávnym krajom. Výška tejto dotácie je zhruba 5000 eur. Dotácia bude použitá na tie nevyhnutné exteriérové úpravy, to znamená či už pripojky sieti, alebo teda všetky tie práce, ktoré je potrebné spraviť v exteriéri. Verejné obstarávanie na dodávateľa prác v exteriéri stále prebieha a verím, že zmluva s dodávateľom bude podpísaná v mesiaci júl. Posledná projektová vec, alebo teda vec, ktorú riešime my, je program hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Tam v tomto mesiaci prebehlo osobné stretnutie so zamestnancami Univerzity Mateja Bela, ktorí teda nielen prostredníctvom videohovorov, ale aj osobne chceli dať možnosť obyvateľom mesta sa vyjadriť. Prišlo aj niekoľko poslancov, prišlo niekoľko podnikateľov. Celkovo priznám sa, ja som očakával tú účasť ešte menšiu ako bola, čiže by som povedal, že to stretnutie splnilo ten cieľ, za ktorým bolo organizované. Momentálne na nasledujúce dni a týždne plánujeme pokračovať v tvorbe tohto strategického dokumentu. Teraz budeme tvoriť už časť, ktorá sa volá akčný plán. Školský rok 2020-2021 prebiehal v Základnej umeleckej škole Žarnovica podľa aktuálnych nariadení ministerstva školstva. Kým v septembri sme začali vyučovať prezenčne, už od 12. októbra prešli na dištančnú formu vzdelávania kolektívne odbory, výtvarný a tanečný odbor. O dva týždne neskôr sa online vyučovanie začalo aj v hudobnom odbore. Okrem jedného týždňa vo februári dištančná výučba pokračovala až do 22. marca, kedy mohla začať prezenčná výučba aspoň v hudobnom odbore menších detí, okrem spevu a dýchových nástrojov. S radosťou sme sa všetci zišli v škole až 17. mája, kedy sme podľa COVID v semaforu mohli pokračovať v klasickej výučbe vo všetkých odboroch. Výučba dištančnou formou bola veľmi náročná pre všetkých zainteresovaných, pre deti, rodičov, učiteľov, aj vedenie školy. Vynaložili sme však maximálne úsilie, aby sme sa aj s touto situáciou čo najlepšie vysporiadali a deťom umožnili pokračovať a napredovať v ich umeleckom raste.
Veľkou oporou v tomto období boli práve rodičia. Ďakujeme im, že vytvorili svojim deťom podmienky na domácu výučbu. Motivovali a podporovali ich v tvorbe a v umeleckom prejave. Aj zásluhou rodičov deti v školskom roku dosiahli veľmi dobré študijné výsledky. Z celkového počtu 222 žiakov všetci prospeli, 184 dokonca s vyznamenaním. 15 žiaci absolvovali prípravné štúdium. Záverečných absolventských skúšok sa zúčastnilo 13 žiakov 8. a 9. ročníka, 9 z nich úspešne absolvovalo svoje štúdium v hudobnom odbore, 4 vo výtvarnom a 5 absolventi boli prijatí na stredné školy umeleckého alebo pedagogického zamerania, čo svedčí o kvalite ich prípravy. Žiaci sa aj v tomto školskom roku zapojili do rôznych, či už výtvarných alebo hudobných súťaží, kde zbierali samé výborné ocenenia. Posledne k nám prišli z Bratislavy, zo Slovenského strediska pre ľudské práva, aby osobne poďakovali za účasť na 9. ročníku umeleckej súťaže Moje ľudské práva. Zároveň odovzdali diplomy a vecné ceny našim žiakom Patrikovi Bobišovi za 2. miesto a kolektívu autorov za 3. miesto. Tam boli Samuel Paciga, Amelia Podroušková, Laura Kokijová a Jakub Brigant. Robili kolektívnu prácu Kalendár ľudských prác pod vedením pani učiteľky Bobišovej. Takéto ocenenia nás veľmi tešia a sú dokladom toho, že investovať do umeleckého vzdelania detí sa uplatí. Zápis žiakov v školskom roku 2021-2022, pridelenie žiakov k učiteľom, ako aj informácie o rozvrhu budú na začiatku školského roka 2. septembra 2021. Zároveň by som chcela informovať rodičov, ktorí sa ešte rozhodujú prihlásiť svoje dieťa do našej základnej umeleckej školy, aby vypísali a poslali elektronickú prihlášku a prišli dňa 6. a 7. septembra do budovy základnej umeleckej školy, kde sa bude konať druhé kolo prijímacích skúšok. Bližšie informácie budú zverejnené na stránke školy. Prajem vám všetkým krásne leto, plné oddychu a pohody. Mesto Žarnovica zaviedlo od 1. júna 2021 zber ďalšej zložky komunálneho odpadu, a to biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu. Občanom mesta bývajúcich v bytových domoch a rodinných domoch boli vlastne zabezpečené aj prostriedky na umožnenie teda zberu tohto kuchynského odpadu. A to boli to vlastne doručované hlavne do domácností bytových domov zberné košíky, informačné letáky a biologicky rozložiteľné vrecká na kuchynský odpad. Domácnosti žijúce v rodinných domoch mali možnosť si tieto prostriedky na zber kuchynského odpadu vyzdvihnúť na kultúrnom dome pri vstupe do knižnice. A to počas celého teda mesiaca jún. Touto cestou by som teda ešte chcela vyzvať hlavne teda tie domácnosti, ktoré bývajú v rodinných domoch, ktoré si ešte tieto košíky s vreckami aj informačné letáky neboli prevziať, aby tak ešte urobili alebo majú možnosť si ich prevziať do konca júna 2021. A tieto košíky teda si môžu prevziať priamo v kultúrnom dome pri vlastne vchode do knižnice v čase úradných hodín. Dobrou správou je, že tento zber kuchynského odpadu sa zatiaľ teda celkom dobre ujal z toho dôvodu, že prvý týždeň, vlastne keď začal ten zber, bolo vyzbieraných len 400 kg kuchynského odpadu. Ale druhý týždeň, keď bol teda ten druhý zber kuchynského odpadu, tam sa vyzbíralo od občanov, bývajúcich teda aj v bytových domoch, aj v rodinných domoch, až 2000 kg. A minulý týždeň, teda keď bol ten tretí zber, tak sa vyzbíralo až 2600 kg. Čiže zatiaľ spolu sa vlastne za 3 týždne vyzbíralo od občanov 5000 kg, čiže 5 tón kuchynského odpadu.
Čo nás vlastne veľmi teší, že vlastne tento kuchynský odpad už vlastne nekončí priamo teda tom zmesovom komunálnom odpade, ale že sa vlastne triedi a vlastne, že sa teda zbiera a odovzdáva sa teda oprávnenej spoločnosti, ktorá vlastne týmto kuchynským odpadom ďalej nakladá. Vlastne, keď budeme čím ďalej teda zbierať a viac väčšie množstva tohto kuchynského odpadu, tým vlastne menej odpadu budeme teda ukladať aj na skládku odpadu. Všetci vieme, že poplatky za uloženie odpadu na skládke odpadov nám z roka na rok stúpajú. Není to len z euro na euro, ale je tam rozdiel aj 5-6 euro v rámci jedného roka. Takže pokiaľ budeme teda čím viac tento kuchynský odpad triediť a vlastne odovzdávať teda do tých zberných nádob, ktoré sú vlastne určené na biologicky rozložiteľný odpad, tým menej odpadu nám vlastne skončí na skládke. A vlastne dobrou správou bude to, že poplatok za uloženie odpadu sa nám minimálne teda nebude zvyšovať, prípadne sa nám môže tento poplatok znížiť. Ešte by som chcela teda pripomenúť, hlavne pre občanov bývajúcich v rodinných domoch, že tento kuchynský odpad je vlastne potrebné vždy vyložiť v deň zberu. A to vlastne, tento deň zberu teda prechádza vždy každý útorok v týždni, aby si teda občania vyložili tento kuchynský odpad s vreckom pred brány svojich rodinných domov. A to v čase medzi 7 hodinou ráno až 7.30. Vlastne po tomto čase už vlastne zazmluvnená firma chodí vlastne zbierať tieto odpady. Pokiaľ by sa teda stalo, že niekomu tento odpad nebol zobratý, tak žiadame teda občanov, aby nám teda nahlásili priamo na mestskom úrade, že tento odpad nebol odobratý. My v zápäti vlastne kontaktujeme túto firmu, ktorá tento odpad zbiera, aby pri tom ďalšom zbere teda vlastne nezabudli vlastne ten odpad prevzie od daného toho rodinného domu. V bytových domoch tam je to vlastne jednoduchšie, tam vlastne občania môžu odovzdávať kuchynský odpad priamo do zberných nádob, ktoré sú vlastne umiestnené na stanovištiach vedľa nádob na zmesový komunálny odpad. Sú to vlastne hnedé nádoby, 120 litrové, označené sú štítkom bioodpad a takisto aj s informáciami, ktorý vlastne odpad, alebo ktoré zložky toho kuchynského odpadu tam je možné odovzdať. Teda ešte na záver som rada teda, že vlastne tento zber kuchynského odpadu sa teda ujal v našom meste a vidíme to aj na tých rastúcich množstvách. Končí sa nám školský rok 2020-2021 a my môžeme bilancovať. Za sebou máme náročný a hlavne opäť neštandardný školský rok a ja musím povedať, že všetci učitelia, žiaci, ale aj rodičia odviedli naozaj veľký kus práce. V septembri sme tajne dúfali, že situácia s pandémiou COVID-19 už neohrozí prezenčné vzdelávanie. Nestalo sa tak, pretože od 26. októbra žiaci 2. stupňa prešli na dištančné vzdelávanie. Na základe predchádzajúcich skúseností sme boli na túto situáciu dobre pripravení. Množstvo zložitých situácií, spojených s organizáciou a s dodržiavaním hygienických opatrení, nám nezabránilo všetko dobre zvládnuť. Určite má na tom podiel aj dobrá súčinnosť školy a rodiny. Napriek tomu, že bol školský rok opäť netradičný, máme za sebou množstvo zaujímavých aktivít, súťaží a podujatí, ktoré väčšinou prebiehali dištančne. Zapojili sme sa do projektu Záložka do knihy spája školy. Úspechy sme dosiahli v matematických súťažiach, napríklad v Pythagoriáde, v Školskej matematickej lige alebo v matematickom Klokanovi. Z informatických súťaží to boli iBobor a Robocop 2021. Žiaci sa zapájali aj do rôznych olympiád.
Napríklad matematickej, biologickej aj tiež do olympiády z anglického jazyka. Celoročne sme sa zapájali aj do výtvarných súťaží. Spolupracovali sme s Centrom pedagogického a psychologického poradenstva a prevencie na programe sociálneho a emotívneho rozvoja s názvom Zipiho kamaráti, ktorý bol určený deťom prvého stupňa. Pani učiteľky organizovali aj triedne aktivity, ktoré mali edukatívny charakter. Patrili k nim Deň jablka, Veľkonočná šibačka štvrtákov, Hráme sa na agentov alebo Jarná príroda. Naše deti rady navštevujú aj divadelné predstavenia. Tento rok to bolo netradičné, pretože divadelné predstavenie s názvom Výčiny slovenčiny sledovali online. Zážitkové učenie mali žiaci aj z ekológie, keď si pozreli ekotop film Potravinový odpad a uhlíková stopa. V septembri sa piataci zúčastnili školy v prírode v Demenovej. Nezahálal ani školský klub detí. Pod vedením pani vychovávateľiek pripravili online benefičný koncert na tému Vianočná besiedka a zorganizovali Vianočnú tržnicu. Na našej škole začal pracovať školský časopis. Pokračovali sme aj v modernizácii digitálnych technológií a vynovili sme si interiér školy. Dobrým zvykom býva, že na konci roka odmenujeme najaktívnejších žiakov. Patria medzi nich aj niektorí deviataci, ktorí reprezentovali školu v rôznych súťažiach. Za reprezentáciu v prírodovedných a matematických súťažiach budú odmenení Miriama a Michaela Kosejové, Nina Koblenová, Matej Duben z 9. A, Ema Zimanová a Silvia Trúsiková z 9. C a Eugen Mihálik z 5. B. Za športové súťaže budú ocenení Matúš Mondrk a Martina Nguyen Van z 9. C, Agata Králová, Lukáš Gejdoš a Patrik Suchý z 9. B triedy. Za reprezentáciu v spoločensko-vedných odboroch ocenenie dostane Zuzana Beňová zo 7. A triedy. Na záver by som sa chcela poďakovať všetkým pedagógom, rodičom a samozrejme v neposlednom rade aj nepedagogickým zamestnancom, ktorí sa starali o čistotu, dobré jedlo a údržbu našej školy. Všetkým prajem príjemné a slnečné prežitie letných prázdnin a dovoleniek. Milí občania, leto už je nezadržateľne tu, obdobie plné slnka, oddychu a verím, že aj kultúrneho a športového vyžitia. Mesto Žarnovica pre vás pripravilo kalendár podujatí Leto Žarnovici, ktorý vznikol v spolupráci s viacerými občianskymi združeniami a organizáciami. Jednotlivé podujatia sú rôznorodého charakteru pre rôzne vekové kategórie. Môžete sa tešiť na letné kino, hudobnú produkciu v parku pri kostole či na zaujímavú besedu s cestovateľom a dobrodruhom Marekom Slobodníkom. Nadšencov čítania určite poteší správa, že Mestská knižnica sa zapojila do medzinárodného projektu Prečítané leto. Historicky a turisticky zameraných občanov rád privíta so svojím programom Hrad Revište. Určite si na svoje prídu aj športoví fanúšikovia, či už plochej dráhy, adrenalínového športu alebo kolektívnych športov. Všetky bližšie informácie budú postupne zverejnené na webovej stránke mesta www.žarnovica.sk, ako aj na facebookovej stránke OKMŠ Žarnovica. Do skorého videnia. Dobrovoľný hasičský zbor Žarnovica, mesto Žarnovica v spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom Hodruša Hámre vás pozývajú na vytrvalostnú silovú hasičskú súťaž pod názvom Železný hasič 2021, ktorá sa uskutoční dňa 11. júla od 10. hodiny. Všetko sa uskutoční v areáli základnej školy Fráňa Krála. Najsilnejší hasiči a hasičky z celého Slovenska sa zídu, aby si porovnali sily v 5 kategóriách šport a iron. Na konci nás čaká ešte kategória štafeta. Na 250-metrovej trati uvidíte, ako sa súťažiaci popasujú so 70-kilovou figurínou, pneumatikou z traktora či dvojmetrovou bariérou. Hasiči súťažia v plnej hasičskej zbroji, za každého počasia pripravené bude aj občerstvenie a vystavená hasičská technika. Príďte podporiť domácich hasičov z dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica. Vážení fanúšikovia, Speedway klub Žarnovica vás pozýva na začiatok sezóny, na prvé preteky, ktoré organizujeme v sobotu a nedeľu 3. a 4. júla.
Pôvodne sme samozrejme mali sezónu začínať trošku skorej, ale opatrenia, koronavírus a všetko okolo toho zapríčinili to, ako aj u iných organizátorov, posun sezóny. Takže začíname až toho 3. 4. júla. V sobotu sa na našej dráhe stretnú tri týmy v rámci Pohára priateľstva, a to Žarnovica, Slovinské Krško a Česká Praha, ktoré budú súperiť medzi sebou v tímovej súťaži. A v nedeľu to budú medzinárodné majstrovstvá Slovenska spojené s 21. ročníkom memoriálu Ladislava Eliáša. Čo sa týka obidvoch podujatí, tak musíme samozrejme dodržiavať bezpečnostné opatrenia, ktoré nám nariadil Úrad verejného zdravotníctva. Takže poprosím všetkých fanúšikov, ktorí si nájdu čas a chcú prísť pozrieť preteky, aby mali so sebou buď potvrdenia o očkovaní alebo prekonaní covidu, alebo teda platné testy. Takisto poprosím o dodržiavanie všetkých teda vyhlášok a nariadení, ktoré teda budú aj na štadióne vyvesené na tabuľkách a oznamoch. A tiež teda poprosím o takú trpezlivosť aj pri vstupe a výstupe zo štadióna, kde teda musíme dodržiavať nejaké tie rozostupy a podobne. Čo sa týka sedenia a tribún, tak každý druhý rad musí ostať voľný. Kapacita je do 1000 miest, takže ja verím, že naplníme túto kapacitu a že teda fanúšikovia budú spokojní. Tomu sme prispôsobili aj vstupné, ktoré teda si bude môcť každý kúpiť v deň pretekov od 10. hodiny tu na štadióne. Čo sa týka štartovných listín, najmä teda tých nedeľných pretekov, tak diváci sa môžu tešiť na Martina Vaculíka, ktorý sa bude snažiť získať svoj tretí slovenský titul. Samozrejme budú tu pretekári z iných krajín ako z Maďarska, Slovinska, Českej republiky a podobne. Tento rok sme nútení urobiť preteky pre 16 jazdcov, klasický systém. Nebude to tak ako po minulé roky 25 jazdcov, ale aj tak si myslím, že fanúšikovia môžu vidieť kvalitné preteky s dobrými pretekármi. Takže tešíme sa na vás v sobotu a v nedeľu 3. a 4. júla tu v Žarnovici na štadióne.